So I wake up in the morning, ale nie, čaute ľudia, máme tu unboxing. A vlastne tento obal s Bolenko sa tam úplne odtrhla. Janinka robí táto Janka. Ty si ho zašpinila vtedy, veď. Nevedeli, o ktorej hovoríme. Stará je Janka a mladá je Janinka. Aby sme nemuseli hovoriť stará a mladá. No a chceli sme urobiť ten unboxing na... Urobíme aj labubáka. By toho labubáka sme chceli. Aj toto, aj toto. Dobre, takže toto je banán. Natočný zvuk. Jej. Tento labubák, na to sa úplne mega teším. Jasminky na otvorenie. A že ide do Albánska, to na dovolenku. Juj. A ona, nie, to tak, ideme do roboty, či ako to dá pracovať. A ja taká rozmýšľam, čo pracovať, lebo odchádza ako Juj. To sa nedá. A reku. Ja aj vlastne budem... Počkaj, zober mobil. Hej, pri švajčiarských hraniciach, a preto s to mýlim, lebo naša Nikolka a Alicka sú po Švajčiarsku števové. A to sa takto musíte dokúpiť. No a... Čo sa spýta? Ja neviem. Ja rozmýšľam, či som ja tú Janku zle rozumela. A ona mi už potom, keď ukázala takto tristom na prílbu, Počkaj. Natáčame ty. Au. To sa ako dala tak veľmi. To sa nedá. A tu funguje to gymnázium? Hej. Čiže sme z kina. Boli sme v kine. Zobrali popcorn stade. Kúdak banán. Ja budem mečkom. Ale takto sa to dá, pozri. Máš to? No Je tu vidíš. iba štvoročné gymnázium a Zuzka. Ale základná je už tak mega lepkavé. Jaj, že tá škola funguje a tá... Áno, tak teraz majú riadne základnú iba a štvoročné gymnázium. A je vlastne to je tá súkromná. Čiže Jasminka sa mohla To vrátiť. hrozne Akože, lepí. keby chcela? Lenže tí z jej triedy sú tam dvaja. Aha, iba dvaja. Dvaja triede tá vedľajšia po 2 roky. Po 2 roky. Prečo sa to lepí? Hej, boli Ačka. Prečo to tak lepí? Aha. Oh my gosh. Káž, natož ma teraz ty. Natož ma. Čo? Natož ma, jak som s tým. Tá vedľajšia To sa lepí. naša sa rozpadla. No A to sa extrémne lepí. Veď to ukáž. Dostala na individuálne Aha. vzdelávanie do konca toho školského roka, čo sme tak Poriadne. Detská zakakaná rýchlo. OK. OK. Takže za mňa je to Jaj, pecka. akože áno. Mám ešte z jedným. A určite kupujte, za to ešte